OK, takže čaute, dúfam, že máte nádherný deň ako ja. A vítam vás z tejto peknej prírody. Obloha je úplne popiči, vole, modrá, žiadne zajebané mraky, čo znamená jednu vec, že nemám ani prečo točiť a kamerovať vlastne momentálne tieto oblohu, pokiaľ sa nič nedieje, takže chemtrails a geoinžinierstvo momentálne nič. Ale čo chcem povedať, toto je krátky update, forma krátkeho updateu, čo pripravujem a budem sa venovať vlastne americká vláda spolu s Trumpom vlastne odhalila vlastne, bude aj postupne odhalovať dokumenty, čo sa týka tematiky UFO, hej. A takže už tí konšpirátoria, ktorí boli, ako som bol ja a 20 rokov dozadu, 15 rokov, čo rozprávali o tom a ľudia sa im smiali proste, že tebe dobre jebe, tak už začína aj obyčajný človek zisťovať, že OK, asi ktorý verí vláde a týmto ľuďom, že OK, takže asi niečo na tom bude, keď už aj vláda a proste prezidenti a postupne to bude globalizované, odhalujú tieto spisy, hej. Stránku dám do popisu, link dám do popisu. Toto je forma vlastne, na tej stránke nájdete, vidíte všetko, vidíte spisy, súbory teda a plus ešte aj videa. Takže budem sa venovať novým týmto veciam vlastne, tejto problematike UFO a veľmi ma to zaujíma, čo si vy budete o tom myslieť, ale hlavne mňa zaujíma stále vedieť viacej a viacej, čo odtajňujú. Pre mňa je to bežná vec, proste ja tieto veci poznám, ja ich sledujem dlhé roky, dekádu minimálne, 2 dekády by som povedal, ale fakt, ešte raz hovorím, pre bežných ľudí proste bude toto fakt zaujímavé vidieť proste, že začnú si pokladať asi otázky aj nejaké, že na tom asi niečo bude, že už aj médiá o tom rozprávajú, ktorým všetci samozrejme v úvodzovkách veríme, hej. Dobre, nebudem si robiť piču z nich, ale už aj oni z toho rozprávajú, jak je CNN, BBC, Fox News, bla bla bla, a to príde aj na Slovensko, do Európy a takto. Takže toto je taký forma soft landingu, čo znamená, že to nemôžeme vystrašiť, to bude globalizované, všetci ľudia na svete budú o tomto vedieť, bude to globalizované, ale nemôžu vystrašiť takto hneď ľudí proste, ale môžu aj spraviť fake inváziu, ale o tom potom, to sa nebudem baviť teraz momentálne. Čo chcem povedať proste, toto bude nová forma videí vlastne, ktoré budem natáčať, hej, aj z tejto prírody, ale hlavne proste tie dokumenty budem čítať a budem aj ukazovať tie videá, vlastne, ktoré sú zverejnené. Americká vláda povedala, že bude postupne pridávať videá, hej. Takže máme sa na čo tešiť, neurobím to tak, jak proste niektorí youtuberi, že hneď jebnutý kokos hodinové video, príklad, a so všetkými vecami. Pôjdeme postupne, nemáme sa kam ponáhľať. Keď sa vám páči táto tematika, dajte mi like, komentár, odber, všetko možné proste na hociakej platforme, ktorú vysledujete, či YouTube, TikTok, Instagram alebo Facebook, hej. Takže oproti chemtrails dneska fakt nemám prečo proste natáčať prírodu, teda oblohu, pardon, a chemtrails, ale budem aj to pravidelné. Keď to bude na hovno, tak budem aj to fotiť a natáčať, hej, aj timelapse, ale momentálne je nádherná lagunová modrá obloha.